O tom, ako sa zmenila slovenčina za posledných 30 rokov, prišla žiakom a študentom z Martina porozprávať známa jazykovedkynia Sibila Myslovičová. A je zaujímavosťa, to slovo hostka vzniklo v slovenskom rozhlase. Viete prečo? Pretože moderátori... Jazyk je niečo, čo sa permanentne mení. A mení sa podľa toho, ako sa menia používatelia jazyka. A keďže my sa meníme, čo je nespochybniteľné, tak sa mení aj jazyk a nedá sa vymenovať, čo sa mení. Áno, mení sa, alebo tie zmeny sú badateľné v slovnej zásobe najviac. Vieme, aké slova používame v súvislosti s informačnými technológiami. Všetci ich poznáme a zrazu sa všeobecne rozšírili. A sú to väčšinou aj odborné slova, alebo cudzie slova, alebo anglické slova. A takisto komunikujeme cez internet rozličným spôsobom. Čiže jazyk sa mení, lebo sa meníme my. Aké najčastejšie otázky dostávate od ľudí? To by sme tu boli dostatočne dlho, keby som to mala povedať. Ľudia sa pýtajú na všetko možné, väčšinou sa pýtajú na gramatiku, na pravopis sa veľmi často pýtajú. Pýtajú sa, aké slovo je spisovné. Niektorí si dokonca chcú dať patentovať slovo, ktoré vymysleli, čo je nezmysel. Ale skúšajú všeličo. Takže otázky sú skutočne zo všetkých oblastí jazyka. Aký máte vy ako jazykovedkyňa názor na používanie anglických výrazov v komunikácii? Pozrite sa. A ide o to, ako to myslíte. Ak budete používať v bežnej komunikácii alebo skôr v nejakej oficiálnej komunikácii namiesto slova stretnúť sa, že mýtnuť sa, tak to nie je v poriadku, pretože nepotrebujem používať anglické slovo tam, kde mám slovenské. Ale to, že preberáme slova z angličtiny, je prirodzené a je to prirodzený spôsob obohacovania slovnej zásoby. Tie slová sa postupne prispôsobujú a o tom, ako sa prispôsobia, ako ich budeme používať, v akom význame ich budeme používať, väčšinou rozhodujú používatelia jazyka. Myslíš si, že sa slovenčina mení? Podľa mňa áno, len si to neuvedomujeme. Čo ťa najviac zaujalo? Najviac ma zaujalo to, že nadávky sú spisovné, pretože som to nečakala. Asi tie nejaké tie slangové slova v angličtine sa dali do nejakých slovníkov slovenských alebo tak. Ako všetky triedy sme aj zo stredných škôl počúvali pani, čo nám vysvetľovala o slovenčine. Keď hovorí o slangu, ako sa mení, to ma najviac zaujalo. No tak zaujala ma tá spisovnosť, že ako sa to zmenilo počas tých dob od Štúra a že nadávky sú spisovné. Ako ste reagovali na to, keď ste sa dozvedeli, že sa šíri po internete taký hoax, že slovenčina je najťažší jazyk na svete? Tento hoax má už veľmi dlhú bradu. On sa začal šíriť v roku 2007, čo už je skoro 20 rokov a ústavične sa na to niekto spýta, je to samozrejme nezmysel a v tom roku 2007 sme dokonca v časopise Kultúra slova uverejnili aj stanovisko jazykovedného ústavu, že je to nezmysel. Vďaka prednáške Sibily Myslovičovej sa veľa žiakov a študentov dozvedelo, čomu sa máme v spisovnej slovenčine vyhýbať.